can do my pistol. The only pistol that has never ever pistol. A Richard, no. You, now come on. Kompletnú trojicu. Posledné poučenie pred zápasom a môžeme vstúpiť do prvého kola. Thank you.
Daniel Pinkas, modrý roh a opäť nám haslo svetlo.
pomohli aj Andrejovi, ktorý bol zdatným súperom. A pomer bodov 2-1, ja si hovorím o tom, že zápas nebol jednoduchý.